zdravie. My pijeme len čaj. Ja som tam Fuky môj dal piva. Dáme mladému. Mladý môže, lebo ten si chce len zatrénovať. Nachádzame sa pod hrebeňom Nízky Tatier. Tichúčko sneží. Je tu krásne. Akorát to lietadlo tu hučí. Či to je lavina? Ne, to je vlak. Vlak? Hore rodec ide. A čo to piješ? Čaj. Ukáž? Ja len čaj. No, zadiaľ to by sme mali ísť. Neviem, nejak 2.2 si neviem, ale nie je moje, vieš, že je moje drahé, no. Neviem, ako má tú baktúru. Ale myslím, že je 2.2. Prešli sme asi 30 metrov, tak oddychujeme. Čakáme. Poď! Je to lepšie. Ja tady vždy chodím, to je moja... No, prečo sme teraz išli rovno? Lebo bola stopa, vyšla sa tam, nechceli už to vyjsť rovno. My boli tak rozbehnutí, že sme sa zabrzdili. Ale vidíš, klopenie kopca podľa toho, že ja radšej pokastievať. Čo? No nič. Ja mám počúvaj. Ja mám alergiu na chlad.